Podkladom pre projekt revitalizácie Čerešňového sadu je návrh záhradných a krajinných architektov. Úprava plochy zohľadní miestne podmienky. Po realizácii projektu by tu mala vzniknúť oddychová zóna. Bude sa tam jednať vlastne o osadenie novej zelene, teda výsadby novej zelene, ktorá nebude náročná na klimatické podmienky, ktorá bude vlastne bezúdržbová. Ďalej by tam mal byť nejaký mobiliár, ďalej by sa malo riešiť územie, v ktorom bude výbeh pre psov. V tohtoročnom rozpočte mesta sú vyčlenené peniaze iba na vypracovanie projektu. Kedy bude realizovaný, rozhodnuté ešte nie je. Určite v tomto roku nebudú na to finančné prostriedky, aby sa začalo aj s konkrétnou činnosťou pri tej revitalizácii. Čerešňový sad má rozlohu zhruba 2,5 hektára. Nie všetky pozemky vlastní mesto. Mesto robí všetko preto, aby to bolo aj po tejto právnej stránke vysporiadané. Pokiaľ sa ešte nevyskytnú nejaké lokality a miesta a časti, mesto je pripravené v dohľadnej dobe to všetko dať do právneho súladu. Čerešňový sad bol svojho času vyhľadávaným miestom Prievidžanov práve kvôli čerešniam, ktoré tu asi pred 30 rokmi ešte rástli. Neskôr toto územie začalo pustnúť. S myšlienkou obnoviť ho a vrátiť mu pôvodnú funkciu prišiel poslanec Michal Dobiaš ešte v roku 2003. Plocha bola v územnom pláne mesta určená na výstavbu 40 rodinných domov. V roku 2005 sa podarilo zámer územného plánu zóny Karasiny zmeniť. Boli tam nejaké problémy s pozemkami, vlastne nájomcovi alebo vlastníci možno sa nestarali v súčasnej dobe tak o to, ako by sa asi patrilo na takýto voľný priestor, preto si to mesto zobralo za svoje, že urobí všetko preto, aby táto časť mohla byť znovu oddychovou zónou pre obyvateľov mesta. V rámci revitalizácie bude treba urobiť radikálny zásah do zelene. Staré stromy a samonáletové dreviny nahradí nová výsadba. Čerešne to ale nebudú. Práve čerešňa je taká rastlina, taká drevina, teda, ktorá potrebuje tú údržbu. Ja si myslím, že pokiaľ by tam sa niečo symbolicky vysadilo, bude to len nejaká divorastúca rastlina.